Aká bola pôvodná inšpirácia pre tento projekt? To už je strašne dávno. Myslím si, že s tou pôvodnou inšpiráciou prišiel Jakub Červenka a bolo to kúzelné. On idúc po Bratislave zhruba pred 7 rokmi, alebo v takomto časovom horizonte to bolo, že videl na štadióne napísané štadión Ondreja Nepelu a netušil, kto to je. Bavil sa s viacerými ľuďmi, stalo sa mu to, že niektorí mu povedali, že to bol nejaký hokejista alebo niečo podobné. A pritom Ondrej Nepela je olympijský víťaz v krásokorčulovaní a niekoľkonásobný majster sveta a nie že jedna, ale športová osobnosť Slovenska 20. storočia. Takže to bol taký ten prvotný impuls, prečo sa začala spracovávať téma o Nepelovi a ako začal vznikať námed a potom postupne scenár a všetko ostatné. Aký dojem chcete, aby film zanechal u divákov? No dúfam, že to je najlepší, takže snaha je, aby vznikol kvalitný a dobrý film o Ondrejovi Nepelovi, a nielen o Ondrejovi Nepelovi a Hilde Múdrej, pretože Ondrej Nepela bez Hildy Múdrej by nebol Ondrej Nepela a Hilda Múdra by nebola bez Ondreja Nepelu Hilda Múdra. Takže je to o tejto dvojici trénera a trénerky a krásokorčuliara. Náš príbeh je o boji za slobodu vo všetkých podobách, za slobodu úniku z tohto režimu, za slobodu prejaviť svoju orientáciu, za slobodu svojich názorov, za slobodu robiť vo svojom profesnom živote to, čo chcem. Takže ak tento film prinesie všetky tieto pocity pre diváka, tak vtedy budeme spokojní. Aké boli hlavné výzvy pri spúšťaní tohto projektu? Tých výziev bolo strašne veľa, od zabezpečenia financovania, od postavenia kompletne celého kreatívneho tímu, ktorý je naozaj špičkový a myslím si, že veľmi kvalitný, viem, že veľmi kvalitný, takže tých víziev bolo strašne veľa. Bavíme sa o dobovom filme z roku 1973, takže podchytiť tú atmosféru, podchytiť vizuálny koncept celého tohto obdobia nebolo veľmi jednoduché, ale myslím si, že sa to podarilo. Nie, že som o tom presvedčený. Aké reakcie od verejnosti a odborníkov očakávate po premiére tohto filmu? Tak, to je komplikovaná otázka. Ja dúfam, že pozitívne. Aký bol zatiaľ váš najväčší moment počas prípravy a nakrúcania? To bolo strašne veľa. Mňa extrémne bavila Jana Naďová, ktorá to vníma ako svoj masterpiece alebo ako svoju životnú rolu a má za sebou požehnane veľa úloh a filmových a televíznych rolí. Takže tých momentov bolo strašne veľa. Nechcel by som vypichovať ani jednu, ani druhú, ale ak by som si mal vybrať, že jednu jedinú, tak sledovanie to, akým spôsobom uchopila svoju postavu a akým spôsobom to preniesla na plátno. Aké sú vaše plány na ďalšie projekty? Tých je niekoľko. Teraz sme roztočili ďalší film s Vojtom Fričom Bojovník, potom na jeseň by sme mali spustiť film podľa predlohy alebo podľa literárnej predlohy Aleny Monštejnovej Hanna. Momentálne pracujem s kolegyňou Vlaďkou Šarkáni na dokumentárnej sérii o mentálnom zdraví, mentálne judo, takže tých projektov je viacero. Yeah.